piatok 29. januára sa holíčski seniori mohli opäť zabaviť na svojom plese. Jubilejný 10. ročník pripravili v spolupráci s mestom Holíč členovia mužského speváckého zboru Echo. Účastníkov tohto tradičného podujatia vítala v priestoroch kongresovej sály hotela Sun domáca ľudová hudba základnej umeleckej školy. Mladým holíckym folkloristom patrila aj časť úvodného kultúrneho programu, v ktorom sa predstavili tiež speváci z mužského zboru Echo a s tanečným vystúpením Karin Vašková a David Nižňanský. Po úvodných uvítacích slovách Stanislava Kubíčka sa prítomným prihovorila vedúca agentúry Echo Stanislava Mrázová, ako jeden z pozvaných hostí aj poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. V mene mesta Holíč, ktoré ples finančne podporilo, prišiel návštevníkov pozdraviť primátor Zdenko Čambal. So želaním dobrej nálady a príjemnej zábavy spoločným prípitkom oficiálne otvorili plesové podujatie. Dovolte mi, aby som pozdvihol čašu na perfektnú zábavu a na vydarený ples seniorov Holíči 2016. Na zdravie. O skvelú atmosféru sa počas celého večera starala malá dychová hudba Rubín zo Skalice. Pri ich pesničkách bola sála stále plná dobre sa zabávajúcich seniorov. Hoci mnohí sú už v pokročilom veku, na parkete to vôbec nebolo poznať. S chuťou si zakrepčili nielen pri ľudových pesničkách, ale tiež chytľavých hitoch populárnej hudby. Jak sa vám páči 10. jubilejný ročník plesu seniorov? Mne veľmi dobré a som rada, že som aj mohla byť na tomto 10. ročníku, lebo je to také špeciálne tá desina. No a snáď aj vydržíme do 20. Čo hovoríte na hudbu? Ja som vždy spokojná, lebo aj si troška môžeme zaspívať pri nich, aj troška pomalšie zatancovať, keď vládzeme, aj potom rýchlejšie, veľmi dobre. Aj na počúvanie, aj do tanca vynikajúco. Zatiaľ sa nám páči, nálada začína byť dobrá a ja myslím, že vydržíme až do konca. No, hudba sa mi samozrejme páči, ako muzikantovi, pretože sú to všetko sami kamarádi, sú to dva Zunina a tak samozrejme, že ich musím pochváliť a hrajú dobre, no. Čo hovoríte na program? Výborný, aj cymbálka a Rubín, to je jednička. Som na ňom prvýkrát, ale veľmi sa mi páči. Prvýkrát som na ňom. Bývam tu 8 rokov a teraz som druhýkrát na plese. A inak v klube dôchodcov som bol tiež aj v tom mestskom klube. Veľmi nádherný. Som úplne spokojná. Tak bylo to perfektní, moc sa nám to líbilo. Devčátka, cymbálka krásne a taneční pár úžasný. Taky sme tleskali hodne, takže nadšení zatím. My sme tu byli minulý rok a kdyby sa nám to nepáčilo, tak tu letos nejsme. Výborné, pekné, krásne spívali. Popri samotnej zábave sa návštevníci plesu mohli samozrejme tešiť aj na tombolu. Sponzori a už neodmysliteľne i mesto Holíč boli opäť štedrí. Venovali viac ako 150 cien. Po žrebovaní tomboli sa na parket opäť vrátila tanečná zábava. Plesová nálada i chuť tancovať vydržali mnohým ešte hodinu po polnoci.